Projekt EcoGreen Pasáž Marcelka bol jednak o vytvorení jedného jedinečného prostredia, ktoré slúži pre školskú aj miestnu komunitu, pre pohodlné a zmysluplné trávenie voľného času. Na druhej strane je to aj o naplňaní programu Roots and Shoots, ale hlavne zmyslom projektu bolo budovať spolupatričnosť nielen našej školskej komunity, ale aj v rámci obce s miestnymi obyvateľmi, o spolupráci, o vzájomnom rešpekte, počúvaní sa a taktiež o vzdelávaní, ktoré sme obohatili o interaktívnejšie, modernejšie, zábavnejšie metódy a aktivity. Podarilo sa nám vytvoriť náučný a pocitový chodník, umiestniť lavičky a smetné koše, upraviť terén. Náučná časť chodníka pozostáva z 3 informačných a náučných tabúl o miestnej flóre a faune a tretia je zameraná na históriu obce. Mysleli sme aj na miestnych obyvateľov, keďže v obci žijú Slováci a Maďari. A aj na budúcich turistov, ktorí navštívia našu obec. Preto sme tabule vytvorili v 3 jazykoch. Sme schopní naplánovať, napísať, realizovať a úspešne aj prezentovať svoj projekt, bezprostredne odkomunikovať svoje nápady a zámer s dospelými, napríklad so starostom obce alebo s podnikateľmi. Sami si tvoríme videá, plagáty, graficky vieme navrhnúť informačnú tabulu, píšeme články do novín a to nie len do školského časopisu, ale aj do miestnej regionálnej tlače. Finančné prostriedky na realizáciu projektu sme získali cez platformu StartLab a od Združenia rodičov. V rámci žiackého ekotímu sme plánovali vytvoriť aj zábavnú časť chodníka v podobe umiestnenia zábavných hier ako pliškorky či pexeso.